Ahojte. Mne kurz Spokojná v práci dal viacero chrobakov do hlavy. Pomohol mi uvedomiť si, čo je vlastne dôležité pre mňa v práci, aké hodnoty, podmienky, čo ma vôbec motivuje pracovať. Ale aj to, že materská dovolenka nie je handicap v pracovnom živote, ale že je to veľkým plusom. Nie len teda v tom osobnom živote. Uvedomila som si, že sa mám viac sústrediť na svoje silné stránky a nie len tie nedostatky, ktoré stále riešim vo svojej hlave. Dozvedela som sa tu kopec praktických a užitočných informácií, ako si napísať profesionálny životopis, ako sa na pohovor pripraviť, vyjednať si dobrý plát, podmienky, v akých chcem pracovať, ako asertívne komunikovať. Veľmi mi pomohlo, že som sa tu dozvedela aj ten uhol pohľadu zamestnávateľa, keď prijíma nového pracovníka, ako funguje a rozmýšľa počas pohovoru. A celkovo ten kurz nie je iba takým online pasívnym sledovaním prednášok, ale je tu aj množstvo takých drobných úloh, ktoré nezaberú veľa času, ale na druhej strane vás niekam posunú, donútia vás zamyslieť sa nad niečím, dajú vám nejakých chrobakov do hlavy a je to veľmi inšpirujúce. Mne to dodalo osobne veľa sebavedomia a aj veľký príval pozitívnej energie. Takže dievčatám Federike, Terke a Paťke veľmi ďakujem. Urobili kus skvelej práce na tomto kurze a ak váhate, či sa prihlásiť alebo nie, tak neváhajte, choďte do toho. A jediné, čo budete ľutovať, je, že ste to neabsolvovali oveľa skôr.